Tak vítam vás, opäť tu máme softové ihrisko s Biňou. Dneska konečne aj s svojím teammateom. Poďme na to. Dneska sa zahral Airstrike, špeciálna akcia, kde sme sa mali zmocniť Dominátora a už takých špeciálnych raketiek, aby sme mohli použiť Airstrike. Začíname ako modrý na strane, na tej zadnej strane. Snažíme sa dostať do budovy, obsadiť Dominátor. Chalani tu ostali zaseknutí. Poď, ideme. Poďme. Dominátor je dole, či čo? Ukáž? OK, poďme. Vyzerá, že sme tu prví, čo je prekvapujúce. Vieš pustiť Dominátor, ja ho neviem pustiť. Áno. Dominátor máme aktivovaný. Dominátor v budove je pustený, je náš. Ideš pravo. Tu sme sa snažili udržať Dominátor, nakoľko z NMAko tu ešte nikto nebol. Jeden dole. Druhý. Dostal. A týpek dostal, ale zjavne nepriznal. Tome, poď hore po schodoch, tu nikto není. Ešte jeden vyprahový. Zakázala na schodoch. Máme niekoho dole? Ja neviem. Dobre.
No a tu sa stala taká vec. Poslednú dobu mi odchádza semičko. Neviem prečo. Keď to najviac potrebujem, budem to musieť poriešiť. Opäť zlyhala zbraň. Mám. Čo k tomu dodať? Toto pri ďalšej akcii som sa rozhodol už neísť do budovy, ale rovno ísť po tie raketky. Tobie potrebujem pomôcť, ak sa ti dá. Som pri tanku, v tanku máme nášho, takže potiaľ to je kryté, za tankom už to není kryté, tu som skovaný. Tu na to z tejto strany máme pokryté, ale v ohradke s raketkami sa snažíme dostať obidva týmy. Dostal som sa sem prvý, ale nie na dlho. Mám! Tu ma nikto nepokryl, takže nič z toho nebude. Mám! Full auto. To sme sa rozhodli, keďže sme sa viacerí na respawne stretli, že to vyskúšame kolmo. Tam ináš. Uhol nebudem mať najhoršie ako vieš. Poďte ďalej, za to veci. Neostývaj to. To? Dozadu. A to teraz dobre, nám svojich, hej, nám svojich. Chalani. Dole. Tu nás som vedel, že sa nachádza dole, tak som sa snažil trošku vystrašiť. Nechalani môžu prejsť. Myslím si, že som ho dal, ale úplne som si není istý. Hej. Tu je dole. Aj tu na blízko je. Sa snažili prebehnúť rovno do budovy. Zadu.
dominátor. Aha. Neviem sa to. Nevidí ho. Tuto, ľavo. Mám? Tu na trošku nepochopené, prečo môj teammate dostal do chrbta, keď... No. Škoda reči. Samozrejme, v budove som bol sám. Granát. Tu nás sa ten granát dokotulal až sem. Nevedel som, či ako to priznať, alebo tak som to vyhodnotil, že sa len dokotulal a vybuchol predtým. Tu nastala taká hlúpa situácia, Ja modrý. Modrý. že som sa zlákol, alebo som nemal nachystanú zbraň. Že mne vedeli. Mám. Áno. V podstate čistá samovražda. Z druhej strany sme sa opäť pokúšali ísť na lúku. Go! Už ste ho zapli? Tak prvý dominátor už máme. Máme obidva tie dominátory. Kde bol druhý? Tu je za nami. Však- Jak je 3-4 palety. No však v ohradke. No ohradke, no. A tu je druhý? A tu je druhý pri mne. Takže máme obidva po piči. Tak to tu Tu nás držme. sme získali obidva dominátory, tak sme tu chvíľku počkali, ale To je. na prekvapenie všetkých Myslím, že sú na studničke. Že sem nikto Idem nešiel. hen tam, potrebujem Neviem prečo. strážiť chrbát. Všetci išli zjavne do budovy a Kurva. tu nás sme mali obsadené celú lúku. Takže vyzeralo to, že Hore, to nad bude trojkou chatkou, kde je nejaký pohyb. dobrá pozícia. Zľava, ide. Tuto nechápem, prečo od chatiek strieľa po nás, keď celé sme mali obsadené. Toho vlastniť? Tu nás som to potiahnul hore cez les. Si náš? Kto to mal vedieť? Tak boli tam traja naši, no. To je také pol na pol, že vieš, kde pozerám, no. Už takmer na území druhého respawnu, tak som vôbec neočakával, že by tam mohol byť náš snajper. Stane sa.
Ďalšia super situácia. Niekto začne po mne strieľať. Potom zistíme, že to sú naši. Modrá! Takže dvaja išli dole. Hlavne, že po mne kosili prvý. Ale nevadí. To vy ste až tam? Sorry, chalani. Sorry. Tak ale začal prvý strieľať, tak ja som opetoval. Že sa bude rozčulovať, že ja som strieľal prvý. Šiel po mne prvý. Ty si ma zbadal, vieš, ten moment. No. Airsoft prináša aj takéto killy. Poďme viac dopredu, poď. Kým sa vrátia, že vraj tam nie sú. U nás sme sa s chalaníckom snažili obsadiť pozície, aby sem nemáci nešli a aby sme ich potlačili až ich respawnu. Do piče, aby som dal troch vlastných, to už je piči. Stane sa, no. Nevadí, oni sa vrátia. Dúfam. Už máme jednoho. Tu nás sme obsadili pozície. Očakali sme, že niekto príde, prípadne streľba od chatiek. Ale prišiel akurát usporiadateľ, Asi hotovo. ktorý signalizuje, že na nás niekto poslal airstrike. Krásna smrť. Tak, a môžeme ísť naspäť, hej? Dobre. Tu na opäť som sa snažil vymyslieť niečo iné. Aha, ja môžem tiež zobrať. Ale ja čakám teda tu. Jeden môže ísť, jeden čaká. Nemôžeme ísť naraz. Tak choď. Či chceš ostať? Mám ísť prvý? Hore. No však ja viem kde, ale že či mám ísť prvý. Kľudne bež. Tu nabežím z raketou do stadiu k tomu obchodníkovi a ostatné budete vidieť. Tome, mám raketu, potrebujem pokryť. Chalani, kryjte ma. Tu nás sa treba dostať k chatke číslo 5, kde sa nachádza obchodník so zbraňami, ktorý následne môže vypustiť airstrike na miesto, ktoré určím.
Tu ťa zastavím. Zbehaň. Daj mi ju sem. Jaj. Zbehaň. Samozrejme sme sa nepochopili. Poď takto, nech ťa netrafia do piče. Krista, čo si pil? Pil si? Nie. Dobre. Zbehaň, tu nechaj. No a čo mám? Toto si dvihni. Hore za šefom. Za šefom. Ja, je to takto? Za ním bosom. Slušne pozdraviť. To bude veľký nálet toto. Dobrý deň. Čau. No čo? No a máme obchodníka. Už tu máte dve raketky odložené, minieme obe. To bude veľké. Budovu majú naši. Budovu majú vaši? A kde sú? Kde sú červené? Tak som vyzbombardoval, on beží. Toto je to, že celá lúka naša, Ja neviem, asi kolo tej nie, jednej. potom som zistil, že išli s podkom. A tak čo už. A to sú tiež naši. Dajme budovu, však to je taká klasika. Budovu? Mhm. Rozumiem. Kučmo, tu Karol, príjem. Karol, tu Kučera, príjem. Si podo mnou? Tak, ideme vybombardovať budovu. Modri si žiadajú vybombardovať budovu. Dobre. Môžem dať do vysielačky vedieť svojím, že odtiaľ preč? Či to je? Samozrejme, môžeš. Nech sa páči. Tome ide sa bombardovať budova, takže všetci von. Neviem, či to dalo vedieť ostatným, Môžeš ale bojovať na skúsi. aspoň som skúsil. Tuna. Mám. Som to vôbec nečakal, že vyjdem z chatky a hneď dostanem. Tu na ďalší pokus. Úplne zo spodku. Bože, to než sa piče. A chalanisko za rohom musel stáť, ale naslepo strelí. U nás sme sa rozhodli Oh, ísť airstrike. s podkom. Ja som šiel asi dovolať cez ten podchod. To ťa udrží nebude. Čo tu bol zase kde? On by prišiel sem organizátor, keby to mal iný. No chalani pokryli okna a dobre spravili. A samozrejme to by som nebol ja, aby zase som z dobrej pozície musel vybehnúť von. Tu je náš. Tu je náš. No, toto bolo
bola od chatiek strelba, samozrejme som nevedel odkiaľ. Čiže mi nič neostávalo, len sa tu skovať. Samozrejme o mne vedeli, bol som tu sám. Chcel som sa stiahnuť späť. Čo sa bohužiaľ nepodarilo. A to bude vlastne z tejto akcie asi všetko zaujímavé. Celkovo taký deň. Čaute.